Vítajte ľudia na 5. zápase Mati Cupu. Dneska to je Nepal versus Mexiko ľudia. Vidíme Trnavského, jak si nahráva dopredu a je to 1-0 pre Mexiko. Hneď takýto v 10. sekunde dal gól Trnavský. Kokso, toto bude asi zapísaná história. Najprv to bol Boris, teraz je to Trnavský. No, tak toto budú ešte ďalšie histórie na Mati Cupe. Môžeme vidieť Balážika, že chcel trafiť bránu, ale ju netriafal, takže nevyužil svoju šancu. Môžeme vidieť, že Balážik stále bojuje o to, aby mohol streliť svoj prvý gól. Vidíme, že ide dopredu a je to 1-1, Nepal vyrovnal nad Mexikom. Toto musíme zatlieskať teraz obom tým štátikom, že takto sa veľmi snažia. Toto boli asi dva najrýchlejšie góly na celom Mati Cupe. Môžeme vidieť, že Trnavský ide dopredu, nabral si Balážika a vidíme, že Trnavský sa teraz snaží prebudiť cez Balážika, ale to nejde, lebo Balážik mu v tom zabránil a Trnavskému to dneska asi veľmi nejde, no. Môžeme vidieť, že Trnavský rozmýšľa strategicky, sa snaží obrať Balážika, ale je to 2-1 pre Nepal. Nepal vyhráva nad Mexikom 2-1. Toto bude asi zapísaná história, že Nepal vyhrá Mati Cup. No, alebo aspoň jeden zápas, lebo nad Mexikom, Mexiko je riadny gigant pre Nepal. A že Nepal vyhráva nad Mexikom 2-1, no tak toto bude dosť silný zápas pre Mexiko, ale vidíme, že Mexiko sa nedá odradiť a je to 2-2. 2-2. Mexiko vyrovnalo nad Nepálom 2-2. Viete, aký som šťastný, lebo ja to fandím obom tým štátikom. A strašne sa bojím, kto vyhrá, lebo favoriti sú obidvaja moji. Môžeme vidieť, že Balážik si nahráva, ale Trnavský mu to skazil. A tak Trnavský tiež strategicky rozmýšľa čo ako. Ale vidíme, že Balážik mu to zabránil, ale Trnavský skoro dal gól a nebol to gól, no. Taká technická chyba sa stala. Môžeme vidieť Trnavský, jak strieľal na bránu, ale nie je to gól, Balážik mu to zabránil. Toto mohol byť jasný gól, ale tak bohužiaľ nie je to gól. Môžeme vidieť Balážika, jak ide dopredu, ale Trnavský mu v tom zabranil, ale Trnavský ide dopredu tiež. A Trnavský má loptu, vidíme, zobral ju do rúk a Balážik je úplne smutný z toho, nasratý, no nahnevaný, prepáčte, lebo to vie človeka veľmi naštvať. Vidíme Trnavského, jak už si rozohral. A Balážik ide už len krokom po ňom. Aj teplo je vonka, takže sa tým futbalistom nečudujem. Vidíme Trnavského, jak si ide po Balážikovi, ale Balážik ide po Trnavskému. A vidíme, že Trnavský dáva 3-2. Mexiko vyhráva nad Nepálom 3-2. No toto bude ešte pre Nepál veľký súboj, lebo Mexiko je fakt veľký gigant pre Nepálčanov. No tak toto bude silný súboj, ale vidíme Nepál to vyrovnal 3-3, Nepál vyrovnal nad Mexikom 3-3. To je neskutočné. Za takú chvíľku Nepál vie vyrovnať, to je tak neskutočné, chápete tomu? Toto je úplne, ale že úplne neskutočné. Môžeme vidieť, Trnavského už není moc nadšený, ale Balážik je úplne nadšený z toho. Trnavský už vidíme, že už nemá ani síly, lebo aj teplo, aj prehra ho čaká možno. Takže aj to. Vidíme Balážika, ide dopredu a není to gól. Noha sa mu trošku vyšmykla. Nevadí, stáva sa na futbale. Najmä na Mati Cupe, ale je to 4-3 pre Nepál, vyhráva nad Mexikom 4-3. Toto je tak neskutočný zápas, že toto ešte na Mati Cupe takto nebolo. Kokso, tak toto bude riadny súboj teraz pre Mexičanov, pretože Mexiko vyhráva
teda prehráva 4-3 a Nepálčanom chýba jeden gól, aby vyhrali. Takže tí, čo fandíte Nepálu, tak už ste asi dofandili, lebo vieme, kto bude víťaz dnešného zápasu. Ale ešte to nemusí byť úplne rozhodnuté. Môže to ešte rozhodnúť Mexiko, ale to už pochybujem, keďže... A je to 5-3! 5-3 pre Nepál! Ľudia, ak sa vám páčilo toto videjko, nezabudnite kliknúť like, odbraz zvonček, to bolo všetko. A čaute!